Na rade sú krátke televízne správy, vitajte pri obrazovkách. Prezident Alexander Vučić dnes prijal predsedničku Národnej rady zväzového zhromaždenia Švajčiarskej konfederácie Izabelu Morovu a vyjadril pripravenosť zintenzívniť spoluprácu dvoch krajín, zvlášť v ekonomickej sfére. Srbský prezident sa poďakoval Švajčiarsku, ktoré bolo jednou z najväčších donátorských krajín v zásielkách rozvojovej a humanitárnej pomoci Srbsku a vyjadril tiež vďaku za pomoc v oblasti duálneho vzdelávania. Srbsko totiž do školského systému zavádza túto formu vzdelávania podľa švajčiarskeho modelu. Vučić zdôraznil, že duálne vzdelávanie je budúcnosťou a kľúčovým bodom pokroku našej krajiny. Dnes na online stretnutí členských krajín tzv. Malého Schengenu bolo podpísané memorandum o porozumení a spolupráci medzi Srbskom, Severným Macedónskom a Albánskom, ktoré sa týka spolupráce v boji proti ochoreniu COVID a podpísaná bola aj medzištátna dohoda medzi Srbskom a Albánskom o slobodnom pohybe občanov s použitím iba osobného preukazu. Memorandum a dohodu podpísali premiéry Srbska, Severného Macedónska a Albánska Ana Brnabičová, Zoran Zaev a Edi Rama za prítomnosti prezidenta Srbska Aleksandra Vučića. Podľa Vučićových slov spolupráca v boji proti koronavírusu a slobodný pohyb občanov nepredstavuje iba politickú iniciatívu, ale bude mať pozitívny vplyv aj na ekonomiku a zvýši aj dôveru občanov. Dobrý začiatok je polovica úspechu, uviedol Vučić a dodal, že toto je len začiatok práce troch krajín v záujme svojich občanov. Dohoda medzi Srbskom a Macedónskom o slobodnom pohybe občanov len s osobným preukazom existuje už od roku 2012. Primátor Nového Sadu Miloš Vučević a predsedníčka zhromaždenia mesta Jelena Marinkovičová a Radomirovičová položili dnes vence k spomienkovému krížu padlým bojovníkom v období rokov 1912 až 18. Dnešný deň 9. november je dňom oslobodenia Nového Sadu v Prvej svetovej vojne. Všetkým novosadčanom blahoželám k tomuto veľkému sviatku, dňu, keď pred 102 rokmi bol vyslobodený Nový Sad, povedal Miloš Vučević. Minister zdravotníctva Zlatibor Lončar zhodnotil, že v súčasnosti je situácia s koronavírusom najťažšia v Belehrade, kde je najväčší počet infikovaných. To znamená, že v Belehrade je aj najväčší nátlak na zdravotnícke inštitúcie a v tejto súvislosti minister poznamenal, že v nemocniciach je voľných už len 300 lôžok. Tiež uviedol, že sa všeobecná nemocnica v Pančeve pripravuje na účely COVID a tým sa končí zoznam nemocníc, ktoré možno v krátkom čase zmeniť na COVID nemocnice. Od včera je aj klinicko nemocničné stredisko Zemun úplne prispôsobené pre COVID pacientov, čo hovorí naozaj o vážnej situácii a ak bude počet pacientov v Belehrade naďalej prudšie narastať, budú musieť byť títo pacienti hospitalizovaní v COVID nemocniciach mimo Belehradu. Pripomenieme, že v Srbsku bolo za posledných 24 hodín testovaných 8397 ľudí a z nich 1318 malo pozitívne výsledky. Ostaneme ešte pri téme koronavírus. V Staropazovskej obci je momentálne 12 aktívnych prípadov nakazenia a ide o oficiálny údaj Ústavu verejného zdravotníctva zo Srijemskej Mitrovice. Epidemiológ dr. Duško Koldžič pre RTV Stará Pazova povedal, že počet nakazených je istotne vyšší vzhľadom na to, že niektorí staropazovčania sa hlásia priamo v COVID nemocniciach v Belehrade alebo sa nechajú testovať v laboratóriu Torlak, takže nie sú vedení v záznamoch Domu zdravia v Starej Pazove. Tlak na dve COVID ambulancie v Starej Pazove a Krneševciach stúpal. V posledných dňoch sa tu hlásilo okolo 90 pacientov, preto od dnes sa znovu otvorila aj tretia COVID ambulancia v Surduku a pre občanov z podunajskej časti. Ak máte záujem, tak zoberte si pera a zapíšte si dôležité telefónne čísla. Telefónne číslo COVID ambulancie, ktorá sa nachádza v Surduku na ulici Cára Lazára číslo 2 v centre obce, je 371415 alebo druhé číslo 0627633 Pre obyvateľov Novej Pazovy, Vojky a Krneševiec je otvorená ambulancia v Krneševciach na ulici Vojačka číslo 25. Telefónne čísla sú 2391115 alebo 0627628804 a do tretice COVID ambulancia v Starej Pazove, ktorá sa nachádza v priestoroch antituberkulózneho dispanzera a je otvorená aj cez víkend. Tu sa pacienti môžu informovať na číslach telefónu 310284 alebo 0627635 62 763 520.
Občania z podunajskej časti Staropazovského okresu v záujme pomôcť chorému Stefanovi Subotičovi z Belegiša, ktorý sa momentálne v Nemecku lieči, zorganizovali v sobotu humanitárny bazár, na ktorom zozbierali 480 600 dinárov. V Bánovciach Dunaj sa pred obchodom DIS zoskupilo veľa predajcov aj kupcov a v ponuke boli rôzne veci, hračky, dekorácie, suveníry, odevy, ale aj potraviny, sladkosti a domáce špeciality. Podobná atmosféra bola v nedeľu na bazáre v Starej Pazove pred knižnicou, kde sa pre Stefana vyzbieralo 360 000 dinárov. Občianske združenie Tata Mate v sobotu organizovalo online koncert a každý, kto poslal SMS-ku pre Stefana alebo tiež pre chorého Olivera v hodnote 200 dinárov, tak ten dostal link na vstup na koncert na živo cez internet. Združenie Objatie srdcom Nikola Vulinovič na Stefano Vračun prispelo sumou 150 000 dinárov. Aj tento týždeň budú pokračovať humanitárne programy, a to cez víkend 14. a 15. novembra. V Surduku sa bude konať humanitárny turnaj vo futbale a všetci milovníci futbalu môžu svoje družstvá prihlásiť na telefónnom čísle 060 099 4727, a to do 13. novembra. Ak sa do konca mesiaca na Stefanov účet vyzbiera 163 000 eur, potom môže v zahraničí podstúpiť transplantáciu kostnej drene, ktorá mu môže zachrániť život. Ak ste ochotní pomôcť, pošlite SMS-ku s obsahom 360 na číslo 3030. Cena tejto SMS-ky je 200 dinárov. Budova strednej technickej školy v Starej Pazove má od teraz nový vzhľad. Symboly strojárstva, grafiky a dopravy spolu s motivačnými vetami sú namaľované na stenách budovy a je to výsledok dobrovoľnej akcie študentov, ktorú realizovali cez víkend v sobotu s cieľom skrášliť si prostredie a zanechať niečo pozitívne pre budúce generácie študentov. Skupinu dobrovoľníkov viedli dve niny zo 4. ročníka s podporou profesorov, kancelárie pre mladých a v spolupráci s mladými výskumníkmi Srbska, Centrom pre občianske pôsobenie, Tímom 42, Empowerom a hnutím Gorana Vojvodine. Tento nápad podporilo aj Ministerstvo mládeže a športu Republiky Srbsko v rámci projektu Štánam Teško. Vonkajšie steny budovy technickej školy boli najskôr vymaľované základnou farbou a potom nasledovalo skicovanie a maľovanie motívov. S výsledkom boli spokojní nielen samotní študenti, ale aj ostatní zainteresovaní a aj v budúcnosti budú pokračovať s akciami v podobnom duchu. Kvôli plánovaným prácam na elektrickej sieti v utorok 10. novembra budú v Starej v Pazove v čase od 8. do 14. bez elektrickej energie užívatelia v uliciach profesora Michaila Filipa od ulice Miroslava Antiča do konca, ulica Marka Peričina, ulica Jána Botu od čísla 1 a 2 po ulicu Sime Šolaje a ulica Masarykova od ulice Ďure Domonyho do konca. V 16. kole futbalovej srbskej ligy skupina Vojvodina Omladinac vyhral nad Vojvodinou z Perlezu s výsledkom 5-0. Dunaj v Starých Bánovciach remízoval s Bečejom 1918, a to bez gólov. Jednota v kole hrala s Hajdukom 1912 a výsledkom je tiež remíza 1-1. Máme tri kola pred koncom jesenej sezóny a na tabuľke Omladinac je 8, Jednota 10 a Dunaj 18. V 14. kole vojvodinskej ligy skupina Juh Radničky v Novej Pazove vyhral nad lídrom v tabuľke nad Hajdukom z Divoša s výsledkom 2-0. Podunavac v Belegiši vyhral nad Sremcom z Vojky 3-1. Jadran v Golubinciach prehral s Budúcnosťou z Nočajsko Ksalaša a výsledok je 1-2. Radničky je 8, Podunavac 11, Jadran predposledný 17 v tabuľke. Meteorológovia na útorok hlásia krajšie počasie, než bolo dnes. Malo by byť polooblačno, z rána viac oblakov, potom sa obloha vyjasní. Teplomer bude ukazovať od minimálnej hodnoty 2 stupne až po maximálnych 14. Mierny vietor po celý deň bude fúkať zo severovýchodu. A ešte meninoví oslávenci. Dnes je vo vojvodinskom kalendári ženské meno Fedora. Zajtra oslavujú páni s dvoma menami, Marian a Tibor. Všetko najlepšie. Milí diváci, pre televíznych správach sa stretneme opäť zajtra. Dovidenia. Yeah.